Ahojte, prajem vám krásny deň a všetko dobré do tohto nového roku. Keďže naše myšlienky vytvárajú náš život, pretože všetko začalo myšlienkou. Všetky skvelé nápady, ktoré máme, boli práve z mysli, z myšlienky a tieto naše myšlienky tie vytvárajú práve tie naše zvyky a tie zvyky vytvárajú náš charakter. Takže som sa rozhodla pre vás vytvoriť jedno videjko s afirmáciami rannými, pretože sa hovorí, že ráno robí deň. Tak ja by som vás poprosila o vašu spätnú väzbu, keď si to vypočujete, že aký máte z toho dojem, či sa vám to páčilo, možno čo by ste chceli nejako inak. Vítam konštruktívnu kritiku, tak mi napíšte prosím vás na e-mail pod videjkom. Budem sa veľmi tešiť, keď mi napíšete svoj názor na to. A samozrejme, ak máte nejaké otázky, ak by ste chceli ma nejako inšpirovať pre nahrávanie ďalších videjkov, nejaké témy, ktoré by vás zaujímali, tak budem veľmi rada, veľmi ma to poteší. Takže videjko na ranné afirmácie si nájdete na mojom kanáli a budem sa veľmi tešiť. Tak dúfam, že aj tento rok bude pre vás úžasný. Aspoň ja keď som si tak robila taký sumár toho minulého, tak bolo tam plno nádherných zážitkov. Vytvorila som aj reelsko na mojom Instagrame Veronika Tekelová, takže kľudne si to môžete pozrieť. A dúfam, že plno takýchto zážitkov zažijete aj vy, ktoré vás vyživia na veľmi dlhý čas a vždy, keď sa v myšlienkach do týchto chvíľ vrátite, tak vám dajú tú energiu, tú chuť do vášho života. Takže asi toľko. Nech ste milovaní, zdraví a šťastní a prajem vám pre nádherné dni. Ďakujem.